Po tomto dueli budeme mať za sebou 4 pätiny základnej časti. Pred nami je teda 40. kolo typu z Extraligy. No a na Tipsport TV môžete sledovať duel domácej Dukly Trenčín, ktorá privíta dnes hostujúci DVTK Miškolc. Pomocou tam prišiel Beriša, okuliar, jeho strela Kiš nemá pod kontrolou, ale Redick tam bol neskoro na drážku, ešte Bokroš, jeho nahodený pokal do Volkera, rýchly bek na druhej strane, Volker má tam voľného Osterberga, Osterberg vysoko nad poslovanie v rámci celej ligy. 87,63% ubranených presilov, Jera, krásny rýchly break Petra Sojčíka, ktorý sa v čase 8.56 gólovo presadzuje a Dukla ide pri vlastnom oslabení do vedenia 1-0. Druhým gólom Petra Sojčíka v tejto sezóne. Veľmi krutká prihrávka Ketunena na Enrika Šveca a tak domáci opäť opuk prichádzajú. Raz ale chýba Ketunen. Tvrdý hit Alasvaru pri domácej striedačke, ale teraz šikovný Walker. Walker z očí v oči Karjalainenovi. Čo dáva len Walkerovi a Kerce musí dávať pozor teraz Rybičkov, ale už neprihral presne. Walker na Rundquista, tento skúšal na backhand výborne Karjalainen, ešte Rundquistová prihrávka na Walkera, ten bol opäť. Dobrá rozhrávka na Sojčíka, tam už je okuliár, okuliár, jeho individuálna akcia, Kiš domáceho útočníka vychytal, okuliár ešte na starost, úplne zabudnutý, Rajnoha opäť čiatkoval hornú žrtku. Napokon to zvládol za neho, ale Beriša, okuliár, teraz to Dukla trošku ukludnila, je tam aj Akert, jeho nahodenie a je to 2-0. Čas 22:44, využitá prvá presilová hra Trenčína v dnešnom dueli, presadzuje sa najproduktívnejší hráč domácich, aj najproduktívnejší obranca v rámci celej typu z Extraligy, Karol Akert svojím 15. gólom a 41. kanadským bodom posiela Duklu do vedenia 2-0. Teraz si ale domáci musia dávať pozor na rýchly vrej Osterberg. Ešte je tam Rundquist výborný, opäť Karjalainen. Ale veľmi riskantná rozhorávka, výborný opäť Volker. Volker z pravého krídla je znížené. Obrovská chyba Jozefa Šveca vo vlastnej obranej tretine. A je z toho gól na 1-2 z pohľadu hostí. Jack Walker si ale ten gól v dnešnom dueli určite zaslúži. A hostia znižujú. V čase 31:49 na 2-1. Hosti sa snaží oslobodiť Vojtko, prišiel mu tam pomôcť aj Čány, tak dostal aj domáci okuliár. Jeho prihrávka na Berišu, ale nepresná, puk sa dostáva ešte k Lenkemu. Jeho nahodený puk a je to 3-1. Čas 37:18, Dukla ide opäť do dvojgólového vedenia. Oliver Okuliar a jeho 16. presný zásah v tejto sezóne a 40. kanadský bod. Bodov 10. Teraz nahodený púl od modrej čiary končí až za Kišom. V čase 43:07 Dukla prvýkrát v dnešnom dueli vyhráva už o 3 góly. Tentokrát 4-1. Uvidíme, či Samuel Krajč bude tým úspešným strelcom číslo 4 Dukly v tomto stretnutí. Dostaneme sa k tomu, ale po tejto krásnej akcii Reuš. Jeho zakončenie ale tesne vedľa. Riogec. Krajč, Marta Jozefa Šveca. Pekná kombinácia Dukly. Útoku sa zapojí ešte Lemke. Reuš. Krásna strieľaná prihrávka a teč Sadeckého. Tak predsa len ešte domáci zvyšujú svoj náskok na rozdiel 4 gólov v 5-1. V čase 57:37. Piatým strelcom tohto duelu na strane domácich je Boris Sadecký.